Analýzu o rastúcom bohatstve vypracovali odborníci spoločnosti Ecros Private Investments. Ja som si pozval do štúdia jedného z nich. Vedľa mňa sedí Igor Gogol, produktový manažer spomínanej spoločnosti, aby nám o svetovom bohatstve povedal viac. Pán Gogol, prajem príjemný dobrý deň, vítajte na štúdiu. Ďakujem za pozvanie. Ja poprosím režiu o prvý graf z vašej analýzy, aby sme si trošku bližšie pozreli tie výsledky. Na ňom môžeme už o chvíľu vidieť, že bohatnú takmer všetci obyvatelia sveta s výnimkou Južnej Ameriky. Mňa najprv zaujíma jedna vec. V príspevku sme spomínali, že niekde to tak cítiť nemusia. Čiže inými slovami, niektorí Američania, Európania alebo Slováci nemusia mať pocit, že by boli bohatší. Tak ako by ste im teda tieto čísla vysvetlili? Je to tak. Tá analýza sa opierala o celé bohatstvo celého sveta, avšak je tam malý taký detail, že sa bavíme o priemernom bohatstve priemerného človeka. To znamená, že aj na Slovensku čísla, ktoré sú takisto pozitívne, hovoria o tom, že priemerný Slovák bohatne. Neznamená, že všetci bohatneme rovnako. A tu sa dotýkame trochu problému tzv. Tej majetkovej, ale aj príjmovej nerovnosti. K tej sa dostaneme už o chvíľu. Poďme sa vrátiť ešte k tomu nášmu grafu, ktorý sme pred chvíľou videli. Tam sme mohli vidieť, že Amerika, Čína, Európa bohatne. Povedzme si o tom viac. Minulý rok sa pripojil k dlhému sledu rokov, ktoré boli pozitívne v tom, že celosvetové bohatstvo rástlo, bohatstvo ich obyvateľstva. Minulý rok, alebo teda na tom špici, minulom roku sa umiestnila Spojené štáty americké. Tu je vidieť takú tú efektivitu tejto ekonomiky a to, že ako efektívne dokáže preniesť úspech toho hospodárstva do majetku alebo bohatstva ich obyvateľov. Mm-hmm. Keď hovoríme o raste bohatstva, čo máte konkrétne na mysli? To možno bude našich divákov teraz zaujímať. Hovoríme o peniazoch na účtoch, alebo doma, tak povedať, v ponožkách, alebo o raste iného majetku, ako sú napríklad domy alebo auta. Čo máte konkrétne na mysli? Tá analýza sa pozerala na slovo bohatstvo, možno trošku ináč, ako to vnímame bežne. K tomu bohatstvu sa vie každý z nás dopracovať. Stačí, ak si v tej pomyselnej rovnici na jednu stranu dáte váš finančný a nefinančný majetok a odpočítate od toho dlhy, ktoré máte. Mm-hmm. Takto sa dostaneme k tomu čistému majetku alebo ináč povedané bohatstvu. Čiže keď povedzme Spojené štáty, Európa, Čína bohatnú, tak znamená, že im ich ekonomikám sa darí. Môžeme to takto zjednodušiť? Určite áno. Tým najdôležitejším možno takým ukazovateľom, či sa darí ekonomika, je práve to, či z toho benefitujú bežní ľudia a tým pádom, či rastie ich bohatstvo. Mm-hmm. Tu platilo, že rastli všetky tri časti tejto rovnice. Ako finančný, tak aj nefinančný majetok, ale hlavne, alebo teda aj dlh. Na Slovensku je to viditeľné možno trošku viac ako vo zvyšku krajín sveta, ale všade to v podstate platí, že rastli všetky tri tieto zložky tejto rovnice. Tak poďme sa teda pozrieť na to, ako je to na Slovensku. Mám pripravený graf číslo 2. Tam môžeme vidieť, ako je to vývojom bohatstva priemerného Slováka. A vy teraz máte priestor na komentovanie. Ďakujem. Tento graf ukazuje, ako sa my Slováci máme by som to, že v 21. storočí, to znamená vývoj za posledných nejakých 18 rokov. Graf zobrazuje práve vývoj toho finančného a nefinančného majetku v tej kladnej osi a vývoj nášho dlhu. Je to, opäť tu opakujem, že je to na priemerného Slováka, takže nie každý divák sa v tom musí nájsť alebo vie nájsť. Povedzme chudobnejší obyvateľ Rimavskej Soboty alebo Rožňavy a tak. Áno. Mm-hmm. Dajme tomu. Z tohto grafu možno pri nejakom pozornejšom pohľade vidieť, že za tým úspechom alebo za tým, že bohatstvo Slovákov v 21. storočí zrastlo trojnásobne, je hlavne ten nefinančný majetok, mm-hmm. ktorý nielen na Slovensku, ale aj v celom svete je v podobe nehnuteľnosti. Mm-hmm. Jednoduchšie povedané, rastli ceny nehnuteľnosti a vďaka tomu sme my Slováci bohatší najmä. Poprosím teraz režiu o ďalší graf, o tretí v poradí. Vy vo vašej analýze uvádzate, že kto má majetok v hodnote viac než 85 tisíc eur, respektíve viac než 100 tisíc dolárov, patrí medzi 4% najbohatších Slovákov. To je ten tretí stĺpec v poradí, respektíve tie dva tretie stĺpce v poradí. Nie je táto hranica príliš nízka. Opravte ma, ak sa mýlim, ale neznamenalo by to, že každý, kto má hypotéku na 90 tisícový byt, by už automaticky patril k najbohatším Slovákom? A toto je taký možno ten najzákladnejší, alebo to taký najjednoduchší pohľad, ktorému každému takto ide v hlave pri tej hranice 100 tisíc dolárov, ale
tak ako som spomínal, tá rovnica, respektíve to, že bohatstvo rovná sa majetok minus dlhy, rozhoduje o tom, kde v tejto kategórii sa zaradíte. To znamená, ak sa bavíme o tom, že 4% najbohatších Slovákov má ten čistý majetok, to znamená rozdiel medzi majetkom a dlhmi vo výške 85 000 eur alebo 100 000 dolárov, ako je vidieť na grafe, tak tým pádom patríte medzi tých najúspešnejších Slovákov. A to už naozaj musí byť ten dom, alebo byť kúpený a nie len na hypotéku. No, on môže byť kúpený a ak je na ňom znie nejaká hypotéka, tak samozrejme sa berie iba ten rozdiel medzi cenou nehnuteľnosti a tou nesplatenou istinou toho úveru napríklad. Poďme sa pozrieť ešte na posledný graf, ktorý som pripravil. Opäť pochádza z vašej analýzy. Na ňom môžeme vidieť, kde majú Slováci uložený svoj majetok. Teda rozdelenie majetku priemerného Slováka. Vy ste už spomínali, že veľa máme v nehnuteľnostiach. Mňa teraz zaujíma, že či to máme dobre rozdelené. Ako hodnotíte toto rozdelenie? To rozdelenie by som mohol hodnotiť z pohľadu možno nejakého porovnania so zvyškom sveta, kedy jednoznačne vidieť, že Slováci majú výrazne väčšiu časť svojho majetku uloženú v úvodzovkách, uloženú v nehnuteľnostiach práve. To je tá najväčšia časť toho koláča, takmer 2/3 majetku Slovákov sú nehnuteľnosti. To zo sebou je to výsledkom nejakej tej histórie, alebo povedal by som zjednodušenie, alebo tak trošku s nadsázkou, že takým národným športom Slovákov, ktorý my berieme, že ideálne je, ak vlastníme vlastnú strechu nad hlavou. Dokonca zo všetkých krajín OECD sme úplne na špičke, kde takmer 90% Slovákov vlastní svoju vlastnú strechu nad hlavou. To zo sebou prináša možno takú nejakú istotu, ale na druhej strane to veľmi nepomáha tej ekonomike. Hlavne, ak sa pozrieme na nejakú mobilitu pracovnej síly alebo tú flexibilitu, nie v tých dobrých časoch, ale ak prídu tie zlé časy. Jednoducho povedané, či sa Slováci budú ochotní sa sťahovať za prácu niekde inde na Slovensku. Čo tie ostatné aktíva? Pomerne veľa peňazí máme uložených na bežných účtoch v bankách. Ako to vnímate? Je to opäť výsledok nejakej histórie toho, že Slováci alebo v podstate všetky obyvateľe krajín bývalého východného bloku sú veľmi konzervatívni. Nemáme jednoducho tú históriu, kým v západnej Európe je úplne bežné, že si ľudia sporia od prvej výplaty aj na finančných trhoch. Na Slovensku s našou históriou nejakých 20-25 rokov, to som možno prehnal, je tento pomer oveľa nižší. Slováci sú konzervatívni a boja sa vyjsť z takej tej komfortnej zóny pri zhodnocovaní svojho majetku finančného. Vy už ste vlastne teraz odpovedali na tú otázku, ktorú som sa pýtal pred chvíľou, či je to teda dobre rozdelené, tak tá odpoveď je teda nie. Tak ako by to teda malo vyzerať? Hej, áno. Tých pohľadov je viacero. Samozrejme, že závisí od toho, že kam až je ochotný človek zájsť pri zhodnocovaní svojich úspor. Sú rôzne poučky, môžeme sa inšpirovať aj rozdelením majetku tých najbohatších ľudí na svete. Ak sa pozrieme na rozdelenie majetku tých tzv. Dolarových milionárov, tak je vidieť, že oni majú v hotovosti uloženú približne štvrtinu svojho majetku. Ďalšiu štvrtinu majú v akciách rôznou formou, to znamená, toto je ich hlavný zdroj nejakého výnosu alebo zväčšovania toho finančného majetku. No a zvyšnú polovicu, ktorá nám zostáva, majú podľa svojich preferencií rozdelené napríklad medzi dlhopisy, realitné investície, prípadne iné alternatívne investície. Čiže Slováci by mali teda viac investovať do akcií podľa vás? Ale ten národ je konzervatívny a nemá rád riziko, ktoré je spojené s akciami. Takže treba aj toto povedať. Tak ako to teda vnímate? No, tu si treba uvedomiť, že Slováci takto strácajú dvakrát, ak nie sú ochotní vystúpiť z toho komfortného, z tej komfortnej zóny pri zhodnocovaní svojich úspor. Je tu možno stále tá opakovaná inflácia, ktorá úvodovka je to taký ten neviditeľný nôž, ktorý ukrajuje z hodnoty peňazí z tej kúpnej sily, pretože viac ako 35 miliárd eur majú Slováci uložených v bankách na vkladových účtoch. To sú tie bežné účty, terminálne účty. S veľmi nízkymi úrokmi. Ten priemer za minulého roku bol niekde okolo 0,4%. Ak si zoberieme, že tá inflácia je niekde okolo 2% ročne, tak každým rokom ja strácam, ak peniaze mám uložené v úsporách, teda, pardon, vo vkladoch na bežných účtoch.
to je jeden problém. Ano. Druhý, ktorý je možno ešte závažnejší, je, že tým, že ja tie peniaze mám uložené na tom bežnom účte, prichádzam o výnos niekde inde. Za posledných 10 rokov, ak to zoberiem od tej poslednej finančnej krízy, tak finančné trhy narastli o viac ako 250%. Je to 250% premrhaných príležitostí väčšiny Slovákov. Mm-hmm. Poďme sa posunúť ďalej ešte k jednej téme, ktorú sme spomínali aj pred chvíľou v príspevku. Vaša analýza hovorí o tom, že svetové bohatstvo sa zväčšuje, to sme si tu niekoľkokrát povedali. Mňa teraz zaujíma, či sa zväčšujú aj rozdiely medzi bohatými a chudobnými vo svete. Skrátka, či sú bohatí bohatší a chudobní chudobnejší. Ako to teda je? Tá odpoveď bude asi veľmi jasná, že tie nožnice sa roztvárajú alebo sú široko roztvorené medzi bohatými a chudobnými. Ten report alebo tá analýza, z ktorej sme vychádzali, bere do úvahy 20 rokov. Jedna dobrá správa je, že od roku 2015 sa tieto nožnice tej majetkovej nerovnosti zatvárajú. To znamená, že sa vyrovnáva objem toho bohatstva alebo majetku medzi jednotlivými vrstvami obyvateľstva. Avšak treba povedať, tak ako bolo v príspevku spomenuté, že viac ako teda, že polovica najchudobnejších ľudí, vlastne iba 1% toho svetového bohatstva, čo určite nie je dobrý stav. Čo z toho vyplýva, keď to teda nie je dobrý stav? Tu by sme mohli začať trošku tak polemizovať, ale veľmi zjednodušene. Táto majetková nerovnosť, ale treba povedať, že aj príjmová nerovnosť, ktorá vytvára taký tlak na ďalšie rozširovanie tých nožníc, spôsobuje zjednodušene povedané sociálne nepokoje. Mm-hmm. Tie protesty, povedzme, v uliciach. Toto je možno taký najviditeľnejší prejav tohto, ale skôr, čo je možno že nebezpečnejšie pre obyvateľstvo, je to, že to núti vlády a politikov prijímať rozhodnutia, ktoré zatvárajú tie nožnice, na čom by nebolo v podstate nič zlé, až na to, že ľudia majú tendenciu to robiť najjednoduchším spôsobom a tým pádom sa prijímajú rozhodnutia vlády, ktoré skôr krátkodobo riešia tento problém. Vytvára sa tlak na štátne rozpočty, na zvyšovanie deficitov a v neposlednom rade, čo je vidieť, respektíve tento problém bol vidieť práve v tom roku 2015 a v okolí tohto dátumu, že sa svetom, alebo najmä tými tzv. Rozvinutými trhmi, Severnou Amerikou a Európou prehnala vlna populizmu. Došlo k Brexitu, došlo k výmene amerického prezidenta, ale aj v tej Európe, tej kontinentálnej Európe to bolo vidieť, mm-hmm. či už Taliansko, Grécko, v neposlednom rade aj naše susedia Maďarsko, alebo aj Slovensko. Tak keď už ste spomenuli Slovensko, tak poďme si povedať, aké sú rozdiely medzi bohatými a chudobnými na Slovensku. Väčšie alebo menšie ako inde vo svete? Čo ukazujú vaše čísla? Slováci sú na tom výrazne lepšie, nielen ako zvyšok sveta, ale aj ako nejaký taký priemerný Európan. Až 3/4 Slovákov vlastní majetok alebo to bohatstvo niekde v tom rozmedzi 10 až 100 tisíc dolárov, mm-hmm. čo je oproti zvyšku sveta veľmi dobré. Mm-hmm. Napríklad, ak sa pozrieme naozaj na celú populáciu sveta, tak 65% ľudí má majetok menší ako 10 tisíc dolárov. Čo to podľa vás spôsobuje, že rozdiely medzi bohatými a chudobnými Slovákmi sú menšie ako rozdiel medzi bohatým a chudobným obyvateľom sveta? Tá analýza sa na to pozerala, alebo tie výsledky tej analýzy hovoria o tom, že za to môžu dva také hlavné faktory. Poprvé, že ľudia, Slováci, ktorí zarábajú, majú veľmi dobrý príjem, respektíve, ak sa pozrieme, že 20% najpríjmovejšieho obyvateľstva má trojnásobné príjmy ako 20% tých ľudí, ktorí zarábajú najmenej na Slovensku, čo nás mimochodom stavia na špicu európskej 28-ky spoločne s Čechmi. Majú zaujímavé. Na druhej strane napríklad takí Rumuni alebo Bulhári majú tento pomer až 8-násobný. A čo to spôsobuje? Spôsobuje to teda to, že slovenskí manažéri alebo ľudia s týmto vysokým príjmom oproti svojim západným kolegom majú tie príjmy ešte stále pomerne nižšie. Podniky sú našli iné spôsoby odmeňovania, napríklad vo forme dividendy, vyplácanie dividend, ktoré samozrejme nevplývajú nezapočtávajú sa do toho výpočtu priemerného príjmu. Mm-hmm. To je prvý faktor. Druhý faktor je práve potom taká tá snaha
vlády alebo štátu, štátneho aparátu vyrovnávať tieto nerovnosti. To znamená cez rôzne zdaňovanie, ale progresívne alebo sociálne transfery. Zjednodušene povedané, ak štát sa snaží zobrať trošku viac tým ľuďom, čo zarábajú veľa, a pridať trošku viac tým ľuďom, čo zarábajú menej. Mm-hmm. O tom, že rozdiely medzi bohatými a chudobnými na Slovensku nie sú až také veľké, ako inde vo svete, som sa rozprával s Igorom Gogolom, produktovým manažérom spoločnosti Ecrosprivate Investments. Pán Gogol, ďakujem veľmi pekne za váš čas. Ďakujem.